do toho. Ideš. No, ideš, Aďa. Ukáž sa. Tričku svojom novom. Moje nové pyžamko do Paríža. Aha, Pozri moje nové pyžamko, ale majú iba veľký to čísla. je moje. Tak počkaj, toto je moje. Áno, tak vidíš presne tak, toto je tvoje, aha, sa počkaj, tak? To sa úplne hodí. Áno, ale ja chcem akože také, ale menšie, lebo to nie je veľké. No, áno, neviem. Pozri, ale... Vinka niečo zbadala. Ininy to poznám. Á, To bolo chochtanie slastné, ak ste to nepochopili. gombík. Není tam UNICEF. Není, že môže Ale ja. ja- Po veľkom. Neviem, tu, ale už to nebudú mať určite. Mám všetci Toto veľko kúpa. Toto je... Toto? Áno. To je emo. Nie, to je Imo. Saša style. Saša To style. ja nepoznám, ale to nevadí. To je tá akože emo holka v To našej je škole. tá oslačka, že jo. Jo, čo si vyrezala Počkaj, emo. Saša? Tá, čo bola na volejbale, tá nemôže. Tá nemehlo. Nemehlo. Tu Tá pozri, Saša ale čierna najviac To by bolo veľké.